10 tisíce kníh, stovky čitateľov, to je Mestská knižnica v Žarnovici a ja po vyše roku som sa opätovne zastavil, aby som zistil, čo je nového. Tak začneme práve týmito číslami. Bola správna táto informácia? Máte 10 tisíce kníh? Áno, je správna tá informácia a ma teší, že môžeme hovoriť o takýchto číslach. Áno, že v knižnici teraz v súčasnosti máme 10 610 kníh v ponuke a počet čitateľov sa ale rastie. Máme už 518 čitateľov zaregistrovaných a aktívnych, ktorí aktívne navštevujú knižnicu. Mm-hmm. Dobre, sú to, ešte zostaňme teda pri týchto čitateľov, sú to väčšinou mladší alebo starší, alebo aké je tam percento medzi týmito populáciami? Tak prevláda väčšina je čitateľov v skôr tom vyššom veku, ale teší nás, že navštevujú knižnicu stále viac a viac. Školáci, deti, mládež, nájde si tu vždy niečo a preto tú ponuku stále rozširujeme, aby sme získali si aj tú strednú generáciu čitateľov. Mm-hmm. Takže a tam si spomenula, že teda rastie, teda každoročne rastie. Je to o veľký prírastok? Či sú to nejaké desiatky? Ale tak áno, áno. Väčšinou motivujeme k prihlasovaniu čitateľov napríklad v marci, v mesiaci knihy a v týždni knižníc, kedy ponúkame čitateľom akciu zdarma sa prihlásiť na celý rok. Takže vtedy sa nám aj hromadne prihlasujú školáci, deti a takisto majú možnosť aj seniori v októbri zase, že tiež vyhlasujeme takúto akciu a majú možnosť sa prihlásiť tiež na celý rok bez poplatku. Bezplatne. Inak je to hneď povedzme teda, že keby to niekto nestihol teda v tomto období zadarmo, tak inak je aký poplatok na rok? Áno, takže nie je to také nič horibilné, čo sa zvládnuť nedalo by, takže nevadí to. Ten poplatok je doslova symbolický. Naše mesto podporuje knižnicu, takže zatiaľ má 1 euro dieťa, 2 eurá je členský poplatok na celý rok pre dospelého a seniori majú aj tak zľavu, takže tiež majú 1 euro To je ozaj na celý rok? Áno, na celý rok a za tento poplatok si môžu požičiavať knihy celý rok. Uh-huh. Je tam nejaké obmedzenie, teda, že koľko si ich naraz môžu požičať? Trošku áno, máme vo vnútornom poriadku také mierne obmedzenie. Väčšinou to tak aj vychádza. Deti si môžu požičať 5 kusov titulov a dospelí si môže požičať až 10 kusov titulov. Na koľko? Časovo. Požičiava sa na jeden mesiac, z pravidla na jeden mesiac. Takže to množstvo je primerané tomu, čo čitateľ prečíta. Ak potrebuje viac literatúry, nie je problém požičať aj viac kníh a sú spokojní. Máte, predpokladám to samozrejme, že máte asi aj odbornú literatúru a takú školskú. Teda povinné čítanie. Povinné čítanie pre nás, hej, je to známy to pomenovanie. Áno, naša knižnica má 3 oddelenia, je to oddelenie pre deti a mládež a v tomto oddelení je aj tá povinná literatúra. Je to vlastne taká klasika a literatúra slovenská a svetová, ktorú vyhľadávajú hlavne študenti, stredoškoláci, vysokoškoláci, takže dá sa tu nájsť dobré tituly. Už starších spisovateľov, ktoré nie sú k dostaniu v iných knižniciach. Mali sme aj takú študentku, ktorá bola rada, že našla u nás tituly ruských autorov, lebo študovala ruštinu, takže bola veľmi spokojná, že to tu u nás našla. Takéto. Predpokladám, že máte asi najviac beletrie, ale máte zo všetkých oblastí aj odbornú literatúru, teda aj z niečo z techniky, ja neviem, astronómie, medicíny a tak. Snažíme sa doplňať, áno, aj každý rok doplňať literatúru, aj odbornú literatúru, pretože zastavujú sa u nás aj študujúci, externisti, ktorí potrebujú, či už pedagogiku, psychológiu z rôznych oblastí. Tiež máme zastúpenú každú tú oblasť. Snažíte sa. Máme. Dobre, tak asi knihy. Je najvyšší čas povedať, koľko tak asi ročne, alebo teda možno za koľko, myslím, financií. A odkiaľ beriete peniaze na nákup nových kníh?
Radi by sme mali aj viac peňazí, aby sme mohli doplňať literatúru. Každý mesiac napríklad vychádzajú novinky, teraz je to vždy úžasné, pred Vianocami vychádzajú novinky najobľúbenejších autorov, či je to Dominik Dán, alebo Vasilková, alebo Jozef Karika. Tak chceli by sme aj tie knihy kúpiť, lenže trošku sme limitovaní a obmedzovaní financiami. Mám predstavu takú, aby sme si mohli kúpiť všetky novinky, ktoré práve výjdu, aspoň tie najznámejšie a najobľúbenejšie u našich čitateľov. No, ale inak v praxi to vyzerá ako? Behom roka? V praxi to vyzerá tak, že pomôžeme si sami tým, že už 5 rokov oslovujeme Fond na podporu umenia a posielame si žiadosť a žiadame o dotáciu na nákup kníh a doplnenie knižničného fondu. Sme v tom úspešní. Každý rok dostaneme tú dotáciu, takže v tomto roku dostali sme od Fondu umenia a vďaka Fondu umenia sme mohli nakúpiť nové knihy zase a doplniť na ponuku našu. Kúpili sme 153 nových kníh za 1300 eur, ktorú obnáša dotácia, a ostatok doplnil, spolufinancovalo mesto Žarnovica. Takže je to no jasné, no tak to je ako všade, každý by si predstavoval aj viac, že sa dá, aj viac by spotreboval v úvodzovkách peňazí, ale asi to nie je takto bežne reálne. Vy ste teda ako knižnica, ako inštitúcia, teda nie len vystupujete ako niekto, kto požičiava knihy a bodka, ale aj patríte samozrejme aj pod kultúru ako také, a viem, že ty sa snažíš behom roku robiť aj teda nejaké akcie, aktivity, čo je koniec roku. A v podstate, čo ste mali tento rok, čo si urobila tento rok, koho si pozvala, samozrejme sú to väčšinou rôzne besedy, spisovatelia a tak. Hej, bolo toho viacej, snažíme sa spestriť tú ponuku a ponúknuť ľuďom nie len tie základné služby, len požičať, vrátiť knihy, ale aby mali možnosť stretnúť sa aj naživo s ozajstným spisovateľom. Takže v tom, na sklonku minulého roku a v tomto roku boli dve spisovateľky pre dospelých. Bola to Emília Beňová a Kristýna Falťanová, slovenské autorky. A pre deti a mládež sme zorganizovali besedu so spisovateľkou Hanou Koškovou. Popri tom robíme veľa akcií v marci. Vždy pridáme nejakého iného spisovateľa alebo toho, ktorý mal práve výročie v tomto roku, ako bola Mária Ďuričková. Bolo to vydarené, pekné podujatie pre školy. Školy sa zaujímajú o tieto podujatia, navštevujú knižnicu hlavne v tom marci a v tom týždni knižníc, ale aj keď sa dohodneme, takže aj mimo marca navštívia nás a deťom priblížime život tej autorky a jej tvorbu a literatúru, pretože už zostávajú tu len tie jej knihy. No ja viem, že aj chodia akože bez ohľadu na to, že či je tu nejaká akcia alebo nie, ale chodia sem celé triedy s pani učiteľkami. Na čo? Čo tu robia? No prídu za literatúrou, za knihami, za rozprávkami, za príbehmi, takže nezabudli sme ani v tomto roku na deti. Tiež polovicu z tých kúpených kníh tvorí literatúra pre deti a mládež, takže sme im zase nové knihy objednali, aby mohli čítať, a sú to knihy lákavé, pekne ilustrované. Sú to knihy našich autorov a sme hrdí, že máme dosť našich slovenských autorov, ktorí píšu pre deti a že deťom sa tieto knihy páčia. Áno. No, ja som tu takto s tebou rozprával zhruba pred 2 rokmi, keď si rozbiehala v podstate taký nový projekt Knižná búdka. Je odtedy zhruba 2 roky. Ako sa to osvedčilo? Chodia, vymieňajú si, čítajú odtiaľ, nekradnú. Nekradnú. Páči sa ľuďom táto služba, sú spokojní, vidím len pozitívne ohlasy, ja sa o ňu starám, pravidelne chodím k nej, doplňam
knihami, vždy knižnica disponuje darovanými knihami, takže ja už tie darované knihy posúvam, buď ich zaraďujem do nášho zoznamu kníh, alebo doplňam knižnú búdku, alebo ich darujem ďalej napríklad do nemocníc, čo sa mi stáva aj včera, napríklad som bola v nemocnici a nesiem tam pacientom knihy, aby sme im spestrili trošku ten nemocničný život. Ale ja by som skôr tú búdku, hovorí sa len v jednotnom čísle, ja mám predstavu rozšíriť počet tých búdok napríklad v meste, čo myslím si, že by bolo bližšie zase k ďalším tým miestam v meste a že by sa to osvedčilo, že takže to skôr budúci mám, rok môžeme čakať ďalšie búdky. Áno, tendenciu rozšíriť, rozšíriť tie búdky v meste. Dobre, no ja viem, že ste kvázi nezaspali len pri tomto projekte a tento rok, dá sa povedať, pred pár mesiacmi ste rozbehli nový projekt, ktorý ste nazvali Kniha Bus. A tak teda o čo ide? Tak vždy prinášame niečo nové, ako hovoríš, keď prídeš o rok, tak vždy je niečo nové, takže teraz zase nové je to, že by sme chceli ponúknuť službu našim obyvateľom. S nápadom prišla moja kolegyňa Veronika, ktorá mi s tým aj pomáha. Je to taký skúšobný projekt, skúšame to, ako sa to osvedčí u ľudí, či bude záujem. Týka sa to hlavne ľudí zdravotne ťažko postihnutých, ktorí nemôžu prísť do knižnice, ktorým to spôsobuje problém. Aj keď by chceli častejšie knižnicu navštevovať, nemôžu. Ja to vidím podľa tej návštevnosti, že môžu, sa im skracuje potom alebo predlžuje doba vypožičania a takže chceme sa k ním priblížiť a umožniť im, aby čítali, pretože viem, že o literatúru záujem majú a väčšinou sú to starší, sú to seniori, jasné, že s tými zdravotnými problémami, ktorí dlhoročne navštevujú knižnicu a vážime si takýchto čitateľov, pretože medzi tými čitateľmi, ktorých sme už navštívili, sú aj čitatelia, ktorí chodia do knižnice a navštevujú knižnicu aj viac ako 50 rokov. Dobre, tak aké sú pravidlá, kto o to môže požiadať a čo sa teda potom deje? Áno, tak vyzvali sme cez médiá, cez rozhlas, cez mesačník, cez televíziu Panoráma, že môžu u nás sa zaujímať o túto službu. Tak zatiaľ, je to v tom skúšobnom projekte, takže sme sa zatiaľ nás oslovili piati takíto čitatelia. Vyskúšali sme to prvýkrát v novembri, 7. novembra vo štvrtok, lebo sme sa tak dohodli, že by sme v tých, keď sme im oznamovali, že teda bude to len raz za mesiac. Prvý štvrtok v mesiaci, pretože ako sme už hovorili o tej vypožičnej dobe, je jeden mesiac, takže si myslím, že to stačí. A za ten mesiac, že si zase prečítajú a zase o mesiac im tie knihy vymeníme. Takže čiže podstata je tam taká to donášky tých kníh domov. Tým, že my máme službu a vieme v knižničnom programe si pozrieť a overiť, ktoré knihy čitateľ čítal, ktoré nečítal, takže viem im ja vybrať, pripraviť tu knihy, každému čitateľovi označíme a po dohode, telefonickom kontakte overíme si, či sú v tom čase doma, že prídeme, čakajú nás už, pripravia si svoje knihy, ktoré doma majú, takže sú to knihy na výmenu, oni nám vrátia tie knihy, ktoré prečítali a my zase ich prinesieme im nové knihy. Koľko platia za túto službu? No to je dobrá otázka, ale myslím, že nie je až tak na mieste. Ja som ochotná túto službu robiť a myslím si, že v rámci náplne práce a ohodnotenia môjho mesačného a chceme to vlastne rozšíriť tú službu a pomôcť týmto ľuďom, ktorí nemôžu navštevovať knižnicu osobne. Čiže to môžem zhrnúť do slovička, je to bezplatné? Áno, je to bezplatné. Áno. Dobre. Dobre, tak prejdime teda od tejto služby na, v podstate máme už, ako som spomínal, koniec roka. Čo chystáte najbližšie, alebo teda do nového roku, v novom roku? Či už službu, alebo nejaké iné akcie, aktivity knižnice? Plánov máme veľa, chceli by sme, takže čo čas donesie, plánujeme si podujatie. Jasné, že zase by sme pridali aj do týchto marcových podujatí zase nový projekt o Andrejovi Sládkovičovi.
Tak, alebo pozveme, jasné, že aj ďalších autorov, spisovateľov a vymyslíme zase niečo nové. Tento raz najbližšie máme besedu alebo prednášku takú o básnikovi Jánovi Smrekovi. Čaká nás to 29. novembra. Je to podujatie určené aj pre stredoškolákov, takže do poludnia bude táto prednáška v Strednej odbornej škole tu v Žarnovici a popoludní pozývame našich čitateľov a verejnosť na návštevu tohto podujatia, ktoré im viac priblíži život a dielo nášho významného básnika Jána Smreka. A bodka a záver za týmto rokom bude burza kníh, ktorú plánujeme 20. decembra. Bližšie a podrobnosti sa dozvedia čitatelia a verejnosť zase z médií, pretože sa na tom pracuje, na tom programe, ako to všetko bude fungovať. Takže tešíme sa na toto. Malo by to mať aj taký trošku charitatívny rozmer, pretože blížia sa Vianoce. Takže máme predstavu aj takú, že by sme popri tej burze aj vyberali taký dobrovoľný príspevok, ktorý by sme chceli darovať napríklad nejakému zdravotníckému zariadeniu, či už Žiar alebo Banská Bystrica, a že by sme odovzdali možno aj z tých kníh, ktoré zostanú v poburze kníh, tak by sme prispeli deťom napríklad na onkológiu v Banskej Bystrici, aby sa potešili, aby mali radosť na tomto oddelení pred Vianocami. A tento, ak by sa vybrala nejaká finančný obnos, tak by sme darovali oddeleniu tieto peniaze. Tak nech sa vám to teda vydarí a nie len táto akcia, všetko, čo máte naplánované. A ja ďakujem za tieto informácie. A ja prajem všetkým, či už mesta Žarnovica, ľuďom, hlavne veľa, veľa zdravia.